V bratislavskom sídle Slovenského atletického zväzu sa zišiel organizačný štáb meetingu PTS. Podujatie by sa malo konať v septembri a hoci situácia okolo koronavírusu sa stále mení, je potrebné mať všetko pripravené vopred. Sme radi, že momentálne tá situácia je taká, že to vyzerá tak, že ten meeting by sme mohli zorganizovať. Čiže dnes sme prvýkrát zasadali, samozrejme tomu predchádzalo množstvo stretnutí na individuálnej úrovni a vyzerá to tak, že ten meeting by sme vedeli naozaj atraktívne pripraviť, tak aby naši športovci sa ukázali v tých najlepších disciplínach a aby ten program bol atraktívny aj pre divákov. Pri tomto novom termíne začíname uvažovať a komunikujeme s Európskou atletikou o určitej forme európskeho meetingu, že nebude to úplne ten strieborný level, ale možno to bude nejakou formou zaradené medzi tie európske meetingy, čo by sme boli veľmi radi a teda od toho by sa odvíjala aj tá účasť atletov. Verím, že za každú disciplínu, ktorú budeme mať naozaj dáme alebo skoncipujeme tak, že aby naši špičkoví atleti mali veľmi dobrých súperov. Možno pre tých, ktorí sledujú toto video, tak ešte by sme mohli povedať možno dátumy. Viem, že tam boli v hre nejako dva dátumy, tak ako to vyzerá, bude to dvojdňový meeting, alebo sa jeden z tých dvoch vyberie ako nosný? Definitívny dátum je 11. septembra v piatok. Bude to koncipované do tých večerných hodín, presný čas ešte nemáme určený. V sobotu sa v Trenčianskych Tepliciach konal aj výkonný výbor Slovenského atletického zväzu a na programe mal niekoľko dôležitých bodov. Rozhodli sme sa navýšiť finančné prostriedky na kapitálové výdavky, ktoré sme mali v objeme 150 000 a zvýhli sme ich na 200 000. Jedná sa konkrétne o dovýbavenie štadiónov, na ktorých sa konajú podujatia. Mali možnosť aj oblastné atletické zväzy dať si svoje priority ohľadom štadiónov, kde sa konajú oblastné podujatia a takýmto spôsobom by sme určite v tomto roku a následne aj v ďalšom období postupne dokázali dovýbaviť aj štadióny, ktoré sa momentálne rekonštruujú alebo ktoré sa aj stavajú. Pôvodne sme mali rozpočet koncipovaný ako mínusový so schodkom, lebo rátali sme, že ešte majú prísť zo štátu nejaké ďalšie peniaze z nadvýnosov typosu. Zatiaľ ale s týmto nerátame, ale tým pádom po týchto úpravách, ktoré sme spravili, tak sme dostali rozpočet do čiernych čísel, čiže do plusových čísel, ale prišlo k navýšeniu určitých položiek a jedna z tých položiek je, že budeme rozdeľovať 200 000 na dovýbavenie štadiónov. A súvisí to naozaj hlavne s tým, že rátame, že sa budú dostavovať nové štadióny, teraz za chvíľočku bude dostavaný Martin, v súťažiach sú ďalšie štadióny a chceme si vytvoriť materiálne podmienky, aby sme tieto štadióny vedeli vybaviť, aby sa tam mohli uskutočniť preteky, čiže také tie bežné veci a nie lacné veci, ako sú prekážky, doskočiska, možno klietky, sú naozaj na programe týchto nákupov. A aj týmto spôsobom by sme ešte chceli tým mestám pomôcť, aby naozaj do tých štadiónov vyšli. My sme aj napriek tomu, že nie sme povinní v tomto roku rozdeliť finančné prostriedky pre kluby, sa rozhodli rozdeliť 15% finančných prostriedkov na kluby. Avšak vyšli sme v ústretí tým klubom, ktoré boli aktívne a v podstate takým tým potrebám nášho hnutia. A tie kritériá sme pozmenili. 50% tých prostriedkov pôjde na základe výsledkov športovcov na majstrovstvách Slovenska v mládežníckych kategóriách, čiže do veku 23 rokov, podľa toho, koľko tie jednotlivé kluby získali bodov. A ďalších 50% z toho objemu, 15% na mládež, pôjde na aktívnu členskú základňu podľa počtu štartov od 1. októbra 2019 do 30. septembra 2020, čiže chceme motivovať aj kluby, aby sa aktívne zúčastňovali súťaží. Rozobrali sa aj túto situáciu, že čo keď sa vlastne znova budú priťahovať tie obmedzenia, čo s tým potom? Samozrejme, my musíme vždy reagovať na tie aktuálne veci, čiže operatívne sa bude všetko riadiť, či sa týka domácich súťaží majstrovstie Slovenska ligy, alebo potom aj meetingu PTS. Všetko musí byť tak, ako budú v tom čase platné pravidlá nadstavené štátom. Čiže naozaj všetko sledujeme a všetky nadstavenia tých súťaží, organizácií tých súťaží sa budú operatívne prispôsobovať platnej situácii v tom čase. Pozitívne je to, že napriek tomu, že tá situácia nie je jednoduchá, vidíme, že tá atletika je stále atraktívna, tak ako na pomaly už každom výkonnom výbore, aj na tom, ktorý prebiehal cez víkend, sme prijali 4 nové kluby a vidíme, že aj z hľadiska počtu aktívnej členskej základne sa blížime k číslam, ktoré sme mali minulý rok.
napriek tomu, že tá aktívna členská základňa sa neráta do výpočtov na to ďalšie obdobie, čiže na budúci rok, a je v rámci tej novelizácie zákona bola zafixovaná na úroveň, ako sme mali doteraz. Zaujímavá informácia sa objavila aj pre organizátora tohto ročnej posunutej Dudinskej 50-ky, ktorá by sa mala konať 10. októbra. Po zmene dátumu sa plánovali iba preteky na 20 kilometrov. Je taký návrh, ktorý by mal ísť do Rady svetovej atletiky koncom júla, ktorý prichádza s novým návrhom, aby čo sa týkalo chôdze a maratónu sa mohli plniť kritériá už od septembra. Pokiaľ by došlo k takejto zmene, tak sme pripravení, a tak komunikujeme aj so svetovou atletikou, sme pripravení zorganizovať na Dudinskej 50-ke chôdzu na 50 kilometrov a takisto budeme hľadať termín, ktorý by nebol v kolízii s podujatím v Podebradoch, kde bude chôdza na 20 kilometrov ako nosná disciplína.